Daniel Kopták. Fyzika, harmónia. Vnímaj, cíť, ži. V predchádzajúcom videu som spomenul, že telo je vlastne ako hlavný instrument. Dôvod, prečo som to vlastne spomenul, bolo to: položte si otázku, úprimnú otázku. Čo najprv príde? Váš pocit alebo vysvetlenie vašej mysle? Ak pozorne počúvate vaše telo, prídete na to, že telo odpovie skôr, ako myseľ dokáže vysvetliť. Lebo myseľ nie je oddelená od tela, je to súčasť tela. Ako celok. Naše telo je priamo spojené s priestorom, kde sa nachádzame. Napríklad priestor tu na blízko sú loďky, voda. Telo dokáže spracovať informácie rýchlejšie, ako naša myseľ to dokáže vysvetliť. Prečo je to tak? Dneska aj vedci vlastne prišli na to, že vlastne každá bunka je samostatná, ale v skutočnosti pracuje ako celok. Môžete to vlastne sami, ak spozornite, vyskúšať. Niekedy sa stretnete s nejakým človekom. Niekedy sa cítite veľmi príjemne a niekedy jak keby u vás niečo vravelo: nie, musím odísť. To vaša myseľ nerozpráva, ona vlastne iba prekladá to, čo vaše telo cíti. Ak vás tieto slova zaujali, ďalšie zaujímavé pohľady do skutočného života, sebareflexie nájdete v ďalších videách. Ďakujem.